Prešli sme okolo nosorožca. Hurá! Tak sa tlieska pianissimo. A žirafa je rovno pred nami. Bude pre raketu dokonalým pomocníkom. Je to obor. Pozrite, čmeliak už žiada žirafu o pomoc. Ajaj, to nefunguje. Žirafa ho nepočuje. Čmeliak je taký drobný, že vie vzúčať len pianissimo, teda tichúčko. Pomôžme čmeliakovi bzúčať poriadne nahlas. Fortissimo. Viete bzúčať fortissimo? Takto? Do toho. Bzúčte so mnou. Žirafa nás nepočula. Dobre, predtým to bolo nahlas, forte. Ale teraz to musí byť ešte hlasnejšie. Fortissimo! Zvládli sme to. Žirafa nás počula. To bol výborný bzukot. Žirafa sa rozhodla pomôcť rakete. Áno, žirafa. Do toho, žirafa, chod za čmeliakom. Zavedie ťa k rakete. Ideme k rakete.